Prosil som nikto, veď ty to zadarmo. Ale za čo? Každý len piští, žiada, prosí, nalieha. Ale kde mám na to vziať? Ten ti povie. Ale veď si na tom dobre zarobil. No veď hej, ale na to je veľa čo stálo. A potom tie reči o ženbe. Že o ženípi sa ti bolo treba. Ale veď aj tá žena má voľa čo stojí. A tá sa chce parádiť. Brzgacie čižmy nosiť. Novú šatku na jarmoku kúpiť. Ale aj v peknom koči sa pretrčať. A ja kradnem, alebo čo? Nebudem sa ženiť v jeseni, nemám na to súcej haleny. Ani v zime, keď sú mrazy, nemám na bundu peňazí. Ani na jar, keď je blato, nemám súcich čižiem na to. Ale sa ja ožením v lete, keď je všetko v najkrajšom kvete. Keď sa lúky zelenajú a bučiny rozvíjajú, keď sú ovce na salaši a ja pôjdem Mariši. Pekne som si našporil. No, škoda by to bola minúť. Ej, veru škoda. Nož len, kde peňažky schovám, aby mi ich nikto nezobral do svojej opatery. No, ale aj na tú svadbu bude treba niečo dať. Gazdina len tak sama do domu nepríde. A kto vie, možno by sa taká našla. Čo by hádam, možno ani aj svadobnú hostinu nechcela, či? No, takú asi nenájdem. Ticho! Ale možno... Povedal som ticho! Ja mám niekedy pocit, že tie hlasy v mojej hlave sú živé. No veru, keby sa len taká našla, to by ma nič nekoštovala. Nič by nejedla, neminula, len robila a o mňa sa starala. Ja nešťastník, čo sa človek bojí, čo sa človek najviac stráni, to sa mu do života vtiahne ako tieň. Našiel som si ženku, sladkú ako med, aj peknú, aj štíhlu, aj robotná bola. Už ale ako bolo po svadbe, tak ukázala svoju pravú tvár. Moja žena rozumná, prekryla mi volky, cudzí máva holky pozadu mňa. Podívaj sa.
peniazmi, bude stále nešťastný. Ale kto otvorí srdce a nechá jej lásku dozrieť, ten bude aj v živote šťastný. V našom dvore.